Marom. Ahoj. Ahoj. Bála som sa ho mu priznať s tým, že som tam hore špala, keď to zakázal. Prvé, čo ma upútalo, je tam tá klietka. No už sme ju dokončili. Ale máme a prečo je tam? Máme s ňou problém taký, že vlastne nevieme ju dostať hore. Lebo sa to tam nemestí. A prečo ste ju postavili tam? Lebo hore bolo málo miesta dosť na to. No, hej. Ale ona prejde cez tie dvere hore, len problém je v kuchyni. Lebo my sme si hore zmerali dvere a tá ďal prejde, lenže v kuchyni je to problém. Keď vám požičam lano, vám to pomôže? Áno, určite. No a kde teda spala Fredka? No, Fredka spala hore a stražila som ju tam. No, na rovinu, nalejme si čistého vína. Jak to vyzeralo? Dúfam, že nemáš odvahu mi klamať. Nie. Tak povedz pravdu. Tak proste sme tam spali, no. Ja, Ema, Timo. Ale akože bol to môj napad a ja som ich tam zavolala. Takže na trest, ďalší trest. Málo vám je. To vás bude stať ďalších 5 mincí. Nemôžeme to spraviť tak, že dostanem iba ja nejaký trest? Nie. 500 ečok.